Dobrý deň, ja vás vítam. Dnes vám ukážem jeden pokus, ktorý sa volá guľajúca sa plechovka. Na tento pokus potrebujeme plechovku a pravítko. Najprv zoberieme pravítko, ktoré o niečo nabijeme. Ja som si ho nabila o vlasy, ale môžeme si ho nabiť aj o látku alebo nejakú kožu. Keď si myslíme, že je dostatočne nabité, plechovku si položíme na rovnú plochu a pravítko si priložíme k nej. Asi takto, ako môžete teraz vidieť. Okamžite sa bude plechovka chcieť ako keby pritucnúť k pravítku. Toto sa deje stále, avšak časom je to menej a menej. Ale prečo sa toto deje? Ja si to nakreslím. Toto je plechovka. A toto pravítko. Viem, že pravítko je nabité záporne. Tiež vieme, že záporne nabité veci priťahujú kladne nabité veci. Dva rovnaké náboje sa navzájom odpudzujú. Čiže keby sme mali dva kladné náboje, tak by sa odpudzovali. Ale keďže záporný náboj chce priťahovať kladný, robí všetko preto, aby sa to tak stalo. V plechovke sú kladné aj záporné náboje, ale pravítko chce iba kladné. Čiže ono si ako keby ku sebe pritiahne kladné náboje a záporné náboje zostanú na druhej strane. Čiže vyzerá to v plechovke ako takto. Ešte si nakreslíme rovnú plochu, po ktorej sa kotúľa. Keďže pravítko je napravo, kotúľa sme sa smerom doprava. A prečo sa kotúľa? Lebo keď hýbem pravítkom, tak sa aj tieto elektróny chcú byť stále pritom. Lenže keďže pre plechovku buď sa môže trieť, ale pre ňu je výhodnejšie sa kotúľať, čiže sa kotúľa takto, v smere šípok. Lenže čo sa stane s týmito kladnými a zápornými nábojmi? A to si nakreslíme ďalší obrázok. Na pravítku sú stále záporné náboje. Toto máme rovnú plochu. Vieme, že pravítko sa točí v tomto smere, teda plechovka. A aby sme to lepšie pochopili, si tu dáme značku. Predstavme si, že tu je niečo na plechovke nakreslené fialové a tu je niečo červené. Čo teraz bude toto červené napríklad tu a fialové oproti, čiže dole. Čo sa stane s nábojmi? Pravítko chce stále priťahovať kladné náboje, čiže tu budú stále kladné. A čiže automaticky vieme, že tu sú záporné. Čiže z tohto nám tiež vyplýva, že náboje ako keby ostávajú na tom mieste a točí sa len plechovka. Toto je vysvetlenie, prečo ide plechovka za pravítkom a prečo sa točí.